Komunikácia ako taká počíta s určitými zručnosťami. A tie zručnosti sú rozdelené na určité prostredia. Komunikačné zručnosti poznáme prezentačné. Sme poctení tým, že aj v našom kurze, v našom predmete budeme si tieto prezentačné zručnosti cibriť. A naozaj skoro polovica celého tohto predmetu je zameraná na cibrenie, na nácvik prezentačných zručností. Ale nechcem, aby to bolo len o prezentačných zručnostiach. Budeme hovoriť a bude to takisto aj o vzťahových komunikačných zručnostiach. A možno práve dôležitejšie ako prezentačné zručnosti a častejšie využívané ako prezentačné komunikačné zručnosti sú práve tie vzťahové komunikačné zručnosti. Nie len vzťahové, nie len prezentačné, ale budeme vlastne takisto mysleť aj na to, že sú tu určité komunikačné skupinové zručnosti. Teda akým spôsobom ľudia komunikujú v rámci skupiny. V našom predmete sa nebudeme venovať skupinovým prezentačným zručnostiam. Tieto zručnosti sú dosť dobre rozoberané v iných nácvikoch, v iných predmetoch. My budeme verní tým prezentačným, tým vzťahovým zručnostiam. A ešte, aby sme takisto vedeli, že v rámci tých komunikačných zručností a v rámci tých rôznych štruktúr organizačných a prostredí existujú aj vodcovské komunikačné zručnosti a existuje celá paleta kníh, seminárov o tom, akým spôsobom viesť ľudí, ako byť dobrým vodcom. Páči sa mi tento citát, ktorý hovorí, že pekné slova sú v ústach toho, kto ich uskutočňuje. Je to citát z Talmudu a je to naozaj vyjadrením toho, že nejde len o pekné slova. Že tie slova, a zvlášť v dnešnej dobe, dochádza k takej inflácii slova, inflácii významu slov. Dnes naozaj máme ľudí a máme tu rôzne iniciatívy, hnutia, strany, kde plno slov sa povie. Ale tie ústa, ktoré majú tie slova, skrásnejú, alebo tie slova v tých ústach skrásnejú vlastne až tým, keď sa tie slova uskutočňujú. Preto aj u nás verbálna komunikácia, nechcem, aby bola iba o nejakom mojom rečnení a o nejakej z času na čas občasnej výmene názorov niekde na našej online platforme. Chcem, aby to naozaj bolo o zmene. Ako už minule som povedal, o zmene správania. V našom konkrétnom prípade by to išlo o zmenu správania, ako prezentovať. Ale nie len ako prezentovať, ale napríklad aj akým spôsobom lepšie hovoriť s tými mojimi blízkymi. Porozumieť im, viac dbať na to, že tá komunikácia je aj vzťahová. Aké poznáme formy medziľudskej komunikácie? Tak je tzv. Intrapersonálna, to je jedna z foriem, kde človek vlastne hovorí ako keby sám k sebe. Sú to metódy, sú to formy, kde človek je vystavený svojmu vnútru, svojmu vnútornému prostrediu a vlastne je konfrontovaný sám so sebou. To je tzv. Intrapersonálna. Potom je interpersonálna. Interpersonálna komunikácia je vlastne inter znamená medzi. To znamená, že je to medzi ľuďmi. Buď dvoma, alebo viacerými. Ďalšou formou medziľudskej komunikácie je rozhovor alebo pohovor. Zase existuje veľa kurzov, veľa špeciálnych seminárov, ktoré majú za účel, alebo ktoré majú cieľ pripraviť nás na to, ako uskutočňovať rozhovor, ako robiť interview, pohovor. Potom sú tu formy medziľudskej komunikácie, ktoré sa veľmi dobre realizujú práve v rámci malých skupiniek, kde to práve ide o vzťahy a o úlohy. Zdá sa, že naozaj malé skupiny sú veľmi takou revolučnou a dobrou formou rastu organizácií ako takých. Prostredníctvom malých skupín sa dosahuje veľmi dynamický a veľmi dobrý rast organizácií a spoločností a práve preto je veľmi dôležité, aby aj tá komunikačná úroveň v rámci tej skupiny bola sústredená na
či už úlohy, ktoré sú potrebné v rámci tej skupiny riešiť, ale takisto aj na vzťahy. Udržiavať ten vzťahový rozmer, o ktorom ešte bude o chvíľku reč. Potom tu máme verejnú formu medziľudskej komunikácie, napríklad, kedy sú to formy, ktoré sa organizujú, ktoré sa realizujú voči verejnosti alebo na verejnosti. Potom tu máme komunikácia, ktorá je veľmi dnes populárna. Asi každý z nás to vieme a nikto sa tomu nevyhne v dnešnej dobe. CMC, tzv. Computer Mediated Communication, prostredníctvom počítačov, prostredníctvom týchto elektronických komunikačných prostriedkov. No a napokon ďalšia, alebo tá posledná forma komunikácie, ktorú spomeniem, je masová forma komunikácie, kde naozaj náš kurz nesiaha, my vlastne sa budeme zamerávať už na to, čo som povedal skôr. Čo si ľudia myslia o komunikácii, zvlášť o tej interpersonálnej, to znamená o komunikácii medzi jedným človekom s druhým človekom, alebo teda v rámci skupiny, v rámci určitej komunikačnej situácie medzi ľuďmi. Viac komunikácie rovná sa lepšia komunikácia. Čo si myslíte? Pred pár rokmi jeden z operátorov mal takýto slogan, aby ľudia spolu hovorili. Veľmi pekne, dobré, vznešenie znejúci slogan. A je to niečo, s čím naozaj aj ja, ako ten, ktorý sa pohybuje v oblasti komunikácie, musím súhlasiť. Len sa zamýšľam nad tým, že či aj keď ľudia spolu viac hovoria, či to stačí. Či možno dnes by som ešte k tomu niečo pridal. Možno by som povedal, aby ľudia spolu viac hovorili a viac si rozumeli. Je to nevyhnutne priama úmera, kedy viac komunikácie znamená lepšia komunikácia? Potrebujem viac hovoriť, aby som bol viac pochopený? Je to taká trošku už taká hraničiaca filozofická otázka, ale myslím si, že chápeme, kam tým mierim, že to pravdepodobne nebude v takej úplnej priamej úmere. Alebo ďalší populárny názor hovorí, že o čo lepší vzťah, o to menej potreba vyjadrovať potreby a požiadavky. Teda keď si perfektne, super, dobre rozumieme, tak vlastne dokážeme si pomaly aj čítať myšlienky. Je to trošku nadnesené, samozrejme, ale toto je populárny názor, ktorý samozrejme nie je pravdivý. A zvlášť budeme veľakrát spomínať rozdiel medzi mužom, medzi ženou a práve medzi tým, ako rôzne pohlavia vnímajú komunikačný náboj citovo, vzťahovo a tak ďalej. Nie je vôbec ojedinelé, keď manželka povie manželovi: chcela by som viac počuť, ako mi vyjadruješ lásku. A nie je vôbec ojedinelé, keď ten manžel jej odpovie: ale veď som ti to povedal pri svadbe. A keby sa to zmenilo, tak ti poviem. Jednoducho, takýto sme. Ale to neznamená, že keď je lepší vzťah, že by sme nemuseli už toľko vyjadrovať naše pocity. Ďalší populárny názor na interpersonálnu komunikáciu hovorí o tom, že konflikt rovná sa problém. Ako náhle nastane nejaký konflikt, je to problém. Nie je to úplne tak, pretože konflikt neznamená nevyhnutne problém. Nie je tam teda priama úmera, že konflikt rovná sa problém. Určite to tak nie je. Konflikt môže byť aj pozitívny. Konflikt je vždy akýsi rozdiel. Rozdiel medzi tým, kde som a kde mám byť, alebo kde by som chcel byť. Takže v mnohých prípadoch práve konflikt je tým, čo podniecuje to, aby sa veci začali riešiť. Keď chcem, aby sa kôň rozbehol, tak mu spôsobím v úvodzovkách konflikt. Šľahnem ho bičom, alebo teda pri tom lepšom scenári mu dohovorím. Spravím zmenu medzi stavom, kde sa nachádza, a tom stavom želateľným, kam by mal ísť. A preto ten konflikt by sme nie vždy mali my ako komunikátori vnímať ako problém. On nie je vždy problémom. Ďalší populárny názor hovorí o tom, že strach z verejného prejavu je škodlivý. Áno, existuje aj škodlivý strach, ale určite to nebude strach z verejného prejavu. Tento strach by som nazval takisto, alebo určitou formou úzkosti, anxietou. Je to tzv. Situačná anxieta. Je to niečo, čo má každý.
Každý, hoc má možno 10 ročia skúseností s rozprávaním, s príhovormi a s komunikáciou na verejnosti, vždy určitá miera strachu, alebo tej anxiety, tej nervozity, ak chcete, tam je. A určite to nie je škodlivá vec. Skôr naopak, pred verejným prejavom, ak nemáte mieru nervozity, ak nemáte určitý strach, ak nemáte určitý taký rešpekt, tak je to veľmi na pováženie a skôr bude škodlivejšia taká prílišná istota, prílišná sebavedomosť, ako trošku strachu a trošku nervozity.